Julo, dneska si sa rozhodol hovoriť znova o ERP, o drahom informačnom systéme, ale v štátnej správe. Prečo? Najprv som rozmýšľal, či naberem takú odvahu, ale nakoniec mal som jeden zážitok, reálny zážitok s nemenovaným zákazníkom zo štátnej správy a ten ma svojím spôsobom donútil, aby som skúsil túto tému otvoriť. Bol to zážitok, ktorý sme prežili aj s kolegom asi mesiac dozadu a svojím spôsobom som sa dostal do úplne inej pozície, pretože vnímam to, že sa v štátnej správe častokrát naozaj plytvá, hlavne v oblasti informačných systémov a teraz sa k tomu staviam ako daňový poplatník, ktorý to má platiť. Mohol by si byť konkrétnejší, Julo? Sedeli sme s kolegom v jednej štátnej inštitúcii. Rozprávali sme sa naozaj s realistickým človekom, ktorý viedol informačné technológie, bol tam zhruba 2 roky, lebo toľko ubehlo od posledných volieb, kedy sa zmenilo celé vedenie tej organizácie. A povedal jednu krásnu vetu. Hovoril, nebol som tu, keď sme systém vyberali a nechcem tu byť, keď ho budeme platiť. A vtedy som si vlastne uvedomil, že tá organizácia sa k tomu postavila naozaj tak, že na rozdiel od toho komerčného segmentu si nemusela zarobiť na tie investície. Jednoducho financoval to štátny rozpočet.